Pokiaľ nechcete žiadny nový nábytok, ale chcel by ste si prerobiť len váš starý, tak takéto opravy ako výmena starej kuchynskej dosky za novú robíme úplne bežne. Alebo ako na ďalších záberoch našej práce, kde meníme smrekové dvierka z laminátu za nové krásne biele dvierka s hliníkovým uchytkovým profilom. Máte izbu ako novú a ešte ju šetríte, alebo napríklad budete potrebovať len malú poličku, táto síce má až 2 metre, ale budete potrebovať treba menšiu, treba len metrovú alebo polmetrovú. Nemyslíte si, že naša firma RK Design robí len niečo, čo je veľmi drahé a trvá to veľmi dlho kvôli tomu, že máme na svojich sociálnych sieťach trendy kúsky, ktoré sú z prémiového dreva, masívu alebo živice. Každý sa chce pochváliť len tým najlepším a preto máme takéto veci aj na sociálnych sieťach, ale kľudne sa s čímkoľvek ozvite, aj keby ste potrebovali vymeniť len jeden pant, pokiaľ budete potrebovať čokoľvek, ozvite sa nám a neváhajte, pre vás práve točíme toto video. Naše ceny sú v porovnaní s inými firmami veľmi dobré, povedal by som, že najlacnejšie a hovoria o nás, že sme aj rýchli. Takže keď niečo potrebujete, tak aj naša filozofia, a máme to napísané na stránkach, je, že dojdeme do 3 dní potom, čo nás kontaktujete i namerať a naceniť čokoľvek budete chcieť a do 1 mesiaca, do 2 mesiacov najdlhšie nám trvá výroba. Pre vás robím toto video a dávam sem takéto zábery a výsledky našej práce, ktoré sú aj drobnosti. Preto vám ďakujem, že ste si dopozerali toto video s takýmito drobnosťami, ktoré práve pre vás robím. Ozvite sa, keď budete niečo potrebovať. Ďakujem a prajem vám pekný deň.